Tak, Dušan, ako by si zhodnotil tento zápas, kde vlastne išlo o prvé miesto v tabulke pred náročný play-off? Tak bol to veľmi zaujímavý zápas. Myslím si, že sme to zvládli celkom dobre a musím povedať takú vetu, že netreba nováčikov podceňovať. Čo sa týka, asi supera ste poznali, keďže ste si pred týždňom prišli pozrieť, ako hrá, aký má herný štýl. Prekvapil vás niečím, alebo bolo to tak, ako ste očakávali? A tak boli sme si ich minulý týždeň pozrieť. Hrajú celkom kombinačne, že dneska sme ich moc ich kombinácia nepustili. Hrali sme vysoký pressing na nich a platilo to. To znamená, myslíte, že ten pressing, to, že ste nedali veľa času na rozohrávku, to rozhodlo? Myslím si, že hej, a potom sme už to, môžem povedať, že sme to celkom kontrolovali do stavu 3-0 a 4-0. Čo sa týka ďalšieho priebehu sezóny, myslíte, že teraz už ste tak na tom, že vás nikto nezastaví? A to je ešte ťažko tvrdiť, lebo každý zápas je iný, každý zápas začína od 0-0, takže treba sa len postivo pripraviť a uvidíme, čo z toho vznikne. A bol to najlepší zápas týmu nováčikov, alebo? A jednoznačne super, proti ktorému za 2 roky hrali, to bol jeden z najlepších súperov a myslím si, že my sme podali kvalitný výkon. Dobre, ďakujem, Dušan. A ja.